Vítajte v Profimaker Autoservice. Dnes sa pozrieme na to, ako dopadol servis vozidla Audi SQ7 v jednom nemenovanom servise. Vozidlo k nám doniesol zákazník s tým, že spozoroval únik motorového oleja z olejovej vane. Takže sme vozidlo skontrolovali a prišli sme na to, že únik oleja nebol iba z olejovej vane, ale aj z vrchného dielu olejovej vane, takisto aj z vrchu motora a vstrekovačov, napríklad turba a tak ďalej. Oprava v predošlom servise dopadla katastrofálne, takže kľudne sa usadte, máte sa na čo tešiť. Takže kontrola Audi SQ7. Začíname spredu. Vidíme, že tečie predné prsia, tečie chladiaca kvapalina, ktorá je tu zakryštalizovaná na nakladke, na stocej hadici, tuto je na nakladke, zakryštalizovaná, tuto je voda vidno, aj tu na stocej hadici. Tu chýba držiak na hadice, tak to iba spaskovali, hej. Tu vidíme únik oleja, dosť veľký, ktorý ide z vrchu stesenia, predpokladám, že stesenia pod výkom, ale môže byť aj podfúknuté strekovače, keďže to auto smrdí spalinami. Tuto sú káble, dali do držiaku, pravdepodobne to vytrží, len tak je to tu. Môže to ísť ku kontaktu káblov. Môže to ísť do remeňa. Do remeňa. Tu takisto káble iba tak, nie sú na svojom mieste spaskované, tu chyba prišrobaný výfuk. Výfuk webasta nie je prišrobovaný. Nie je prišrobovaný od konzolu, hej. To je hrozné. Ďalej. Štíty chýbajú okolo poloosy, vôbec sú tam není. Pokiaľ to neviem, čo vidíme, z vrchu únik oleja. Či to dobre bude vidno. Asi nie moc. To takisto chýba tepelné štíty. Tu chýba páska. Páska na kardán. Tu tepelný štít chýba. Rozvody nevidno odtiaľto, že by tekli? Odtiaľto vidno hore, že rozvod tečie na výku. Ak sa spája malé výko s veľkým výkom, kedy tu rozdám presne. Tam je tmel nagrcaný. Je nagrcaný tmel, tam aj stesnenie a nie je tmel. Takže tak. Tuto takisto, vidíte, káble nie sú tam, kde majú byť, iba tak je to tam na voľno. A to ešte z vrchu chýbajú kryty vlastne na výka ventilov plastové. Tie plastové vrchné kryty, tie tlmiace kryty na výka ventilov. Znači, kryt spodný bol namontovaný len tak, tu chýbajú podložky, nie? To tam bolo len tak samorezkami pochytané. Kryt bol samorezkami pochytaný. No a to ešte nehovoria... Tam chýba šrob na stacom potrubí. Neviem, či to vidíme na kamere, tam vidíte, tam chýba jeden ten šrob. Tam. Aha, už to vidno, no. Chýba skrutka na sani. Sani tam je len tak na nie všetkých šroboch. Môžeme to aj zhora odkrytovať, to bude aj katastrofa. Je tam silikón na socej hadici. Tam ako je tá odmienková sa spája so sadím, tak je tam aj silikón, to som ešte nevidel. To tam aj stesenie, tam. No pekne. No a to ešte pozrieme z vrchu. Tam to bolo ešte odkryté. Tak, čo to tu máme? Nové turba. Je vraj podľa faktúry. Má to byť Jäger ventil nový. Tam vidím, že si je okrcané od oleja. No, to tečie. Ako sa spája Jägerková trubka s turbom. Tam je únik. Tuto nám chýba zase šrob na sani, na stacom potrubí. Úplne mimo sani je posunuté. Toto turbo vyzerá byť nové, lebo tu je farba na ňom, na tej klapke. Tam zase únik oleja pod DP filtrom. Taký pozrite, tie výka tečú, to je výka tečú. Tam je už celkom aj dosť oleja. Asi silikón zase. Tie káble toto len tak hodené, to vôbec nemá ani žiadny význam, pozrite sa. To takto sa nerobí. Pohádzané, tam má byť držiak na toto. Tam má byť taký držiak, no. Tam chýba ten držiak. Tam chýba držiak. Takže čo tu máme? Chýba nám tu držiak chýba nám káble na hadice. Plastový kryt na výka ventilov, čo ide sem hore. Tu aj hadice všetky do toho majú ísť. Vidíte, tieto hadice do toho sa zacvakávajú. Toto všetko do toho má ísť. Toto je len tak pohádzané. Je hrozné. A toto všetko, to sú takí držiakov tu všetko a toto není. Zvuková izolácia z vrchu není.
na tých výkach. To sa ani tiež. Ani druhá strana. Nič to vidno. To vyberiem. Ani to. Nám takisto chýbajú kryty. Tu tečú aj prechodky okolo strekovačov, výka ventilov. Tento motor, tu nie sú káble na mieste, ako majú byť. Niečo tu chýba, držiak nejaký zabudli. A toto tiež neviem čo je, tu títo káble poizolované. Či to je vámko, asi toto bude asi vámko. Ne? Tiež by to mohli trošku skovať. Takže oni takto vlastne odstrhli vámku a takto ho spojili. No izolačkami iba. Žiadne chráničky, bužírky, páska, nič. Všetko len tak visí. Toto dať dokopy, tu treba kopec držiakov podokupovať, krytov, prichytiek, sponiek, šrobikov. To je taká, som povedal, že robota na rýchlo. Šrobik sem, šrobik tam, hadica visí kade tade. To je hrozné, akože to takto môže dať. To sme to ešte nemali také auto, že by také Také to prišlo. ešte zničené nie. To dokonca doslova mu zničili to auto, to nie je, že urobili. Tuto takisto chýba šrob. Na Jagerkovej trubke, tak pozrite. Tuto chýba. Šrobik na sani, šrobik na Egerku chyba. Nastaví na Jagerku. A až to všetky tie Egerkové trubky fúčia. Asi No oni aj. fúčia, to sú tesne, no. Tam ani tesne nevedno, aké sú. Toto turbo neviem, čo je nové, toto sa mi moc nevyzerá, ale tak akože nevravím, môže byť. Ale však tu je aj rok výroby, nie? 2016. 2016 to je asi... Pozrieme ešte faktúru, ale tam bolo o faktúre, že turbo. No toto je 2016, 10.10.2016 rok výroby, tak neviem, to asi nie. Nejaký repas možno iba. Ale je písané turbo 1, turbo 2 vo faktúre. Toto vyzerá byť nové, lebo vidíte, je tá príruba, nie je taká chytená, toto je to hrdzavé už, nie? A toto je ešte pekné, tak toto je isto nové, ale hento nie. Neviem, či do toho turba sú vlastne vnútornosti sa dajú kúpiť, čo skôr nie ako ono. Možno nejaký repas, možno nejaká oprava, alebo vo väčšine nie len tak pofiderne vymenené. Že nie je nové, ale použité. Použité možno. To je hrozné, no. Pásky naopak otočené dolu, to neviem ako dali tam. Asi mali predok dolu. My to vyberáme takto z hora. Tuto sa nikdy nedostaneme. Tu museli mať predok dolu. Robili taký... Predok dolu a robili to možno, že spredku. Spredku vytvorili ten motor. Dobre, no pozrieme si faktúru. Takže faktúra nám hovorí, že sa robil olej v automatické prevodovke. Vidíme tam Sara, výmena oleja v automatické prevodovke, to bude asi Vaňa. Sara tesnenie automatické prevodovky, to nevieme aká je. Nejaká, nevidím tam žiadne číslo. Menič uťahovacích moment, asi menič, čo môže menič? Hydromenič? Asi hydromenič, no? Uťahovacích momentov? To som ešte tak nevidel, no? Dobre, čo sa dozvieme ďalej? Príprava na technickú, dobre, olej v poriadku, Sara tesnení, nevieme akých. Klzné ložisko, nevieme aké, brzdová kvapalina, dobre, nafta, čo tankovali. Voda do chladiča, chladiaca kvapalina. Snímač výšky, to asi na náprave nejaký. Nevieme takisto, žiadne čísla, nič. Plnenie klimatizácie, OK, Sara tesnení na motor. Teraz čo, jakých tesnení? Sacích, výfukových? Ďalšia stránka. Práca. Vodné čerpadlo. Originálny diel. Dobre. Obal termostatu, originálny diel. Snímač teploty chladiacej kvapaliny. Zase chladiaca kvapalina. A riadel pohonu vodného čerpadla. Takže asi bolo robené, že vraj vodné čerpadlo vpredok. Kotúče, obloženia, platničky nejaké. Dobre. Brzdy za 300. Eger ventil, vodná pumpa, intercooler. Zase vodná pumpa? Či nemysleli hento asi elektrické, možno vodné čerpadlo a toto, že by mechanické? Takže ťažko povedať, keď tu nie je písaný žiadny kód, nič. Intercooler nový má byť. Dokonca 2. Obidva. No, no tak tento neviem, či je. To hýbaný už tí mrežky, vidíte, aké to je? Deformované tam tie. No je to také dosekané, ale To svieti, ale že bolo nový, neviem. to neviem, či je nový teda. Zase keď to bolo robené, akože. Ten
Dosekaný je dosť. No to je ešte viac. Ten je dokonca tečie, vidíte, tam je masný hore v strede. Čo to tam je? To je masno, to je úplne... A nie je on zvaraný, alebo čo to tam je? Niečo tam je treštené do neho, no je vyteka. Uči. Nový? No nový neviem. Dobre. Čo tu máme ďalej? Má byť vymenené Turbo 1, Turbo 2, hlava 1, hlava 2. Turbo za 2192, jednotka, turbo za 2490. Takto vyzerajú turba. Toto jedno vyzerá byť akože vymenené. A toto druhé by som povedal, že je pôvodné. Alebo nejaké staršie, lebo je to rok výroby 2016, takže nové by asi nebolo 2016 roku. Bolo to štítku, hej. Máme ďalej, sada tesnení, nevieme čoho. Rozvorová sada, to znamená nejaká sada, ktorá sa, na toto motor sa nevyrábajú žiadne rozvorové sady, iba kúpime diel podely. Takže ak mysleli nejaké reťaze, kozáky, tak toto nie je vymenované, že vlastne čo všetko bolo menené. Nevieme čo z tej rozvorové sady. Zase máme olej, olejový filter, vzduchový, palivový, kabinový, servoolej. Servoolej to nemá, lebo to má elektrické riadenie. To neviem, kde nabrali, servoolej. Za 70 €, keď to nemá servoolej elektrohydraulické ani hydraulické, má to elektronické servo. Však to má vlastne toto tam išli tie oranžové káble, to sme zo spodu pozerali. Áno, toto má stabilizátor, ale ten je tiež elektrický, takže tiež nie je hydraulický. No, takže je tu servo, ktoré tu nemá byť. Olej. G12 nemrznúca zmes do chladiča, skrutky hlavy válcov, to patrí asi k tej hlave 1, hlava 2, dobre. To máme všetko. Chýba tu štítok s PIN kódom, podľa ktorého sa prispôsobuje to turbo. To ani je... Turbo treba nakodovať vždy po výmene. A nie je toto nejaký štítok, on je vyblednutý? No, od výroby turba, tieto turba sa nedajú repasovať. Tým pádom museli dať nové turbo a na novom turbe musí byť originál znak a musí tam byť PIN kód. Ako tu je? Tu je PIN kód. Ako je na tomto pôvodnom. PIN je tam QR kód a je tam originál číslo. Takže toto neviem, čo za turbo. No. Tak si ešte vypočujeme, ako to ide po úprave v nejakom servise, čo prišlo k nám. A niečo horkoce asi je z tých rozvorov, že? Zviatka, alebo niečo tam šlepe, ale je to dosť. Cíti na tom motore normálne, že prvé nejde úplne tak pekne. Dobre. A z tejto strany je počuť ten klepujúci zvuk. Chceš trochu pridať? Nedrží ani rovnomerne od tej otočky podišu. Takže máme demontovaný agregát a našli sme tu pár závad navyše, ktoré sme objavili. Toto majú byť akože vymenené reťazové rozvody na faktúre. Tu máme problém napríklad na napínaku, ktorý vlastne nie je ani modifikovaný, takže nemôže byť nový. Je vylomený zaisťovák. Reťazka je, akože hlavňa je voľná, hej. Takže to vôbec, že by boli vymenené, sa mi nevidí. Všade na napínakoch sú silikóny, lebo páni v predošlom servise to všade silikonovali. Vlastne zostrojili Eger ventil, vybrali sme obidve turba a zistili sme vlastne, že na výfukových potrubiach aj na všetkých príľubách vodných všade bol silikón. Nikde nebolo tesnenie, na Eger ventily boli tiež silikóny. A nedotiahli ani výfukové spony, ktoré vlastne odymili celé čerpadlo. Tu sme rozobrali predné prsia, kde sme vlastne zistili, že vodná pumpa bola vymenená, ktorá je modifikovaná, ale pri vodnej pumpe modifikovanej sa mení aj ozubený pohon, to je vlastne tento pohon. Ale pohon nevymenili, ktorý má iný počet zubov, takže vylamalo na tej novej vodnej pumpe v podstate všetky zuby, hej. Takže tá vodná pumpa vlastne sa točila už len z tých zvyškov zubov. Už iba tých pár zubkov, čo tam ostalo. Takisto na silikone, hej, pritom je tam tesnenie nové, ale dali silikón, poistili si. Takže toto nevymenili vlastne ani tento ozubený pohon. Náhon na olevé čerpadlo.
Takisto príľuba, čo zakrýva vlastne olejové čerpadlo, tak tá je tiež na silikone, tam tiež asi neviem, staré tesnenie pravdepodobne a všetko na silikone. Preto tento únik, hej, čo to Preto aj tento únik, samozrejme. Tuto máme zase regulátor tlaku oleja, ktorý vlastne my štandardne pri rozvodoch meníme, ale toto nie je vymenené. Potom sa menila vodná príľuba, no tá je síce nová, ale takisto, hej, všade silikony. Nič tu nenehali, iba tak ako to má byť natesnenie, ale všetko poistené. To bol pravdepodobne zdroj úniku tej chladiacej kvapaliny. Chladiacej kvapaliny. Bude príľuba je nová, ale vidíte, že tuto už je zakryštalizované, takže voda tiekla. Náš to je diel za koľko? No, cez 600 € určite. Takto hej, sú vlastne sacie potrubie, gumičky hej, na silikone, všetko je na silikone. Tuto je vyčistené sacie potrubie, ktoré akože vo faktúre je napísané. Tak to asi vyzerá u nich. Tu máme prepadové vedenie, vlastne, ktoré bolo dolamané. Takže držalo iba na eskapaskách, na niektorých miestach vlastne bolo dolamané. Vidíte, takto eskapasky tam boli povešané, aby to držalo vlastne na strekovači, tuto to je úplne zlomené. Takže nafta tady unikala isto. Nafta tady unikala. Potom máme napríklad tuto na rozvodovom kryte, tiež gufero. Nevymenili gufero, keď nahadzovali to rozvodový kryt a tuto ako je to gufero, tak založili ho a skrčilo sa a tiekol tady olej. Tak to bol navadený na klikových riadeľ. Ďalší zdroj úniku oleja? A veľký, veľmi veľký. Strekovače v takomto stave. Akože podložky nové, ale nevyčistené sedlá, úplne zle urobené. Je vidno na tých podložkách proste, že pod tými sedlami nebolo úplne čisto, hej, to vidno. Neviem, či toto je silikón zaznení na tom podložke. Tu máme výka ventilov, ktoré boli osadené asi takým štýlom, že takto bolo tesnenie, ktoré bolo osadené asi takto. Toto vysalo a vlastne zachytávalo to váčková hriadeľ. A tak to bolo cez tú špáru medzi výkom a hlavou ventilov bolo vidno normálne váhadlo ventilov. Takže to tadiaľ frkal olej na výfukové zvody a preto pánovi dymilo auto, keď išiel na aute. Takže vlastne všetek olej, čo išiel hore ku hlavám, tak unikal cez tú špáru. Na jednom aj na druhom výku to bolo takisto urobené. Čiže tu je dotyk, toto je ten dotyk tej vačky? S vačkou hriaďovou, áno. Takže tuto vlastne sa nám to stretlo s vačkou, ktorá si spravila takúto drážku v tom tesnení, no. A tu máme výfukové veci, ktoré vlastne sú prepojenia medzi turbami. Toto všetko na silikone, hej. Vidíte, všade silikón na výfukových vodoch, čo vlastne je taká vysoká teplota, že ten silikón tam nemá žiadnu šancu, ale je to tak urobené. Toto sú tesnenie pod výfukové zvody. Tadiaľ to vlastne fučalo, toto tesnenie tu ani nebolo, hej. Na príľube, čo je pod turbom, potom to fučalo celé naftové čerpadlo je zadimené. Takže toto je vlastne vidno pekne ten únik, ako to fučalo pomimo. Neger ventil, ktorý je tiež akože 16x2 gumička, miesto nie je silikón, akože vôbec žiadne očistenie, nič, všetko ide špinavé, tam späť do motora. Si mali chlapci veľa silikónu na sklade. Tuto je vlastne vidno, ako to výko ťahalo ten olej rovno na tie výfukové zvody, preto to pánovi dymilo, sa sťažoval na to. Tak toto je vlastne zapečený olej na výfukovom potrubi, ktoré má povedzme 700 stupňov, aj kľudne. Tie turba sú v akom stave? Jedno bolo robené, menené, alebo ako to vlastne? Toto turbo je menené, toto je celkom akože v poriadku. Ale na tomto turbe, kde bol vlastne pripchatý aj tlak oleja, tak je už cítiť vôľu, či už radiálnu alebo axiálnu vôľu. Kvôli tomu vlastne, že bol zapchatý prívod oleja, tlak oleja. To máme niekde to tesnenie? Takto, tesnenie pod turbo, čiže vlastne tlak a prepad oleja, zalepený normálne na silikóne, takto. Vrstva je tam veľká a tu tlak oleja je vidno, aký je tam malý prietok, vidno? Vidno to. Aký je tam malý prietok oleja vlastne. Tu zapchali pretok oleja s tým silikónom. Takže turbo sa mazalo tak na 50% z pôvodného. No, môže byť, no. Takže si to odneslo aj turbo. No, má nejaký zvukový prejav tam je, takže si myslím, že nie je úplne v poriadku. No a samozrejme chýbajú tam kryty, šroby a veľa vecí, ktoré proste asi nevedeli, kde majú dať, tak to radšej nehodili. Skrutka sem tam nie. A čo ideme robiť? Ideme dať dole vlastne ešte hlavy valcov, aby sme skontrolovali, keďže im neveríme, tak skontrolujeme, či je vlastne nové tesnenie, alebo už keď vidíme toto, tak neveríme tomu, že oni menili, alebo nemáme istotu, že vymenili tesnenia pod hlavy. Takže zhodíme hlavy valcov a pozrieme sa na to, ako vypadajú tie tesnenia. Budeme musieť dať nové tesnenia a potom vlastne hlavy na výbrus
a skontrolovať, či držia všetky ventily tlak ako majú. A potom začneme s objednávaním dielov, čak vlastne budeme sa musieť z tohto celého, čo tu je, nejako ešte vysomáriť a objednáme si nové súčiastky, nové testnenia, čo nám tu chýbajú, to budú desiatky. Všetky tieto veci, čo sú, takže budeme musieť preobjednať. Pokračujeme zase zajtra vo zostrihu. One foot and then the other, always going round, round. Oh, I've seen things so bright, they sparkle, things that would blow your mind. Well, if you come with me, I'll show you everything you've never seen.
Sme radi, že majiteľ v nás prejavil dôveru aj po predošlej zlej skúsenosti v inom autoservise. Auto sme už rozdali a teraz už robí zákazníkovi radosť. Ak sa ti video páčilo, budeme radi za like alebo odber a pokiaľ máš nejaké problémy s autom, neváhaj nás kontaktovať.